wprawdzie podobne. Ja było to skoro taka zdjęcia przy wolnym boju, gdzieś je ten rozsud skoro pari. To ryka, očividnie było tak, że by, když prognozu czyni snadno Juri Gross przed jego malinkiem ze z niektórymi łosami dobą z pomocą Dolnej Łužice. A to je jedna konstelacja, když by tomu vedła, że so serbski lud a domovina nič rozpačiła. A to vodla ona mnie tam do vojena čísla. A ja som pon kusnul a to tak pravil. Ale tedy, když som sa uzvolil by funkcia predsedy domoviny, jedne krute přistajne, kaž by to Juri Gross. Potom je to dalej šla ta diskusja, my sme tu domovinu, kde som ja uzvolený byl, obnovili, nové ústavky písali, novú struktúru si umyslili. A tam je jedna diskusia, co v väčšine předryva, že sme brali môžeme deliť exekutivu, legislativu, kažem tam brali to říká ten voľbný orgán, jo čestnámske divo, inklusiv předsedov a zastupery předsedov, a potom dáme tam jeden zářad přistajných, když to divo činia. Tak by ta struktura, když to tiež ima tak existovala. A to je sa do ústavkov zapisalo a na příchodnej vojny zhromadžizne obzamkneva. A to by za mne jen dobré ukažiště. Ja som tak recač do toho komika bol předseda Čestnámsky. A potom som ja přes narečenie moje nedešo šefa ve Veľkej Dubrove tu poskyt přiuzal, že sa ročil zase to moje pohovania. Ja som byl tam nižší v závodže technologa a to som tam potali na produkcijskou návodu ze značením amerických mašinov. A ja som tam, to som mieli novo mejčela ze zapada, ten závod je bol stabilný a dalej živo. A to som je tak rec pod odfabili a za mne by to potom, ten krok, že som ja pravil, OK, ja nesem jo nič hodešku resnul, abo čeknul, ja som až do vesto statusa tam tu čekodný čas navedoval a nek môžu sa ročiť do mojho pohovania, dokud že nic nekie potom ženiac.